Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Čo máš za sebe, kolko to stálo? Sekač versus Dahe, kamo, to je jako fakt na Slovensku říkají místo Hadry Handry, jo? To nevěřím ani píču. Překladač. No počkej, to asi nevyhledá, ale přece je na spisovně, ne? Hadry. Fakt že jo, ty píče, okej. Ahojte, dnes sa v spolupráci s ČSOB zahrám na vodnú policajtku a pri mojej klasickej otázke, čo máš na sebe a koľko to stalo, ma bude zaujímať aj to, či nakupuješ ekologicky a či poprípade vieš, koľko litrov vody bolo minutých na výrobu tvojho outfitu. S fan účtom dokonca môžeš získať až 30 eur, napríklad na ohľaduplné nákupy a to už stojí za to. Čo máš prosím ťa na sebe a koľko cca to stalo? Dobre, no tak najdrahšie na mne sú aktuálne, určite majú topánky, lebo sú to Martensky. Tie stáli tak nejak okolo 150 eur. Jak akokoľvek výroby vody bylo po... Jako ja mám water outfit, nebo co? Ale potom inak... Počkej, 10 000 litrů vody? Počkej, jak to ako funguje? Počkej, jak to ako funguje, že sa používa voda na výrobu bot? To nechápu. Toto je z Pull&Bearu v akcii za nejakých 14 eur. Toto... A jak to oni vyjou, že to stálo 8 litrů vody? To je sekač, čiže neviem, 2 eura asi... Ale však vody je infinite glitch, ne? Však voda je dosáhla 79% nebo kolik, ne, tak vole ten... Proste dosáhla planeta je voda. Pravdepodobne, toto je priateľky, takže pre mňa nula. Ponožky sú priateľky, takže pre mňa nula. Hodinky po mamke. Takže pre mňa nula. Tento opesok som si kúpila prednedávno a ten stal 3,49. To je super, super. Mňa napríklad zaujímajú, že sponky tie sú veľmi dobré. Prosím ťa, kde sa dajú kúpiť také sponky? Tie som dostala od mojej mamky, lebo som tak trošku infantilná, takže ona mi ponakupuje všelijaké sponky a členky také pre deti. Infantré, nebo co? Že niekde v detskom obchode. Tak už podľa mňa len keď vyluštíme, že odkiaľ máš tie tenisky. Jo, Ethereum, že pod litrami odsýho. To je tlo teďka. Peršky. Koľko to zastal? 36. No, mikina stala frík okolo 50. A dvúka 25 frík. Ďakujem, neviem ani už odkiaľ ich mám, tak okolo 20 a boty 180. A ešte nám prezrať cenu okuliarov? Ne, tak desku asi. Túto tašku som si inak včera kúpila, túto Slovač. Dostala 90. Toto som dostala, to je od slovenskej značky Raja. Ten je okolo 70. Raja. A gate sú kos 80. A ešte nám povedz aj topík a šlap. Neviem, 60-70 Birkenstocky. Carhartt mikina. Okolo 90 eur. Yankees, to mám koľko strašne dlho. Som myslím, že dostal od otca. Takže nula? Hej, nula. Ponožky asi 20 eur, myslím, a tenisky 330 do 100 kexo. Kamo, môžu vysvetliť, kde kurva berou, kolik, jak víc zistí, kolik to stojí vody, mne to zajímá, ako skúma sa to vezme. To je asi 80, ponožky okolo 10. To sú gate z Buffettu zo sekaču asi z pred 3 rokov, alebo neviem kedy. Asi kde. Jako jestli ten týpek dal 20 e za doslova jedny bílý Adidas ponožky, tak je fully lost, kámo. Však vieš, koľko stojí liter a prepočítáš si to? Počkej, co? To znamená, že... Počkej, co to dá za logiku? Jakože když něco stojí 20 e-ček, co se jebal za sračku, to nadá do logiku. 10-15, to je tiež zosekaču, tá stala neviem koľko, 20, koľko 30. Teraz ti dám už iba takú ekologickejšiu otázku, že čo myslíš, koľko litrov vody sa mohlo minúť na tvoj outfit? Neviem si tipnúť, ale určite veľmi veľa. Počkej, co? Legitimne takhle za mnou prišla týpka.
Koľko litrov si myslíš, že jsem minula na tvůj to outfit? Tak já bych řekl třeba něco. Jo, počkej. To jako myslí, jak často... Ne. Jako kdyby se mě lidi na to zeptala, tak aby jí řekl, no nevím, jako peru ho každý den, takže asi dost. Já nevím, jako ty píčo. Jaký číslo, tak jakože z brucha. Čo je velmi veľa vody? 9. Vůbec normálně, že úplně... Ja ti dám hint, že na biele bavlnené tričko se minie 2500 litrov. No, tak koľko na takéto gáte? 10? Plus toto? Ale tak toto je... Nechcem povedať, že to je... No, keď to je... Odkiaľ berú tu tento lan? 5. A taška? 7. Koľko si myslíš, že sa minulo cca litrov vody pri výrobe tvojho celého outfitu? Dúfam, že čo najmenej. Ale... Ja neviem, 10, 20, 100, neviem. Litro, hej? No, asi. A tak viem, že to je veľa. Počkej. Slaná voda sa dá prefiltrovať na sladkú, ne? No. Keď nakupuješ oblečenie, záleží aj na tom, či je ekologický ten reťazec, odkiaľ si ho kupuješ? Určite. Akože síce rozumiem tomu, že kožené topánky nie sú úplne ideál, hlavne z toho, že sú nové a nie sú... Jo. No, v tom prípade to dosáha infinite glitch. Předostává všude je voda. Nie sú second hand. A toto je Pull&Bear, čo je fast fashion a nie je to úplne ideálne. Čau, ale snažím sa, keď môžem, tak určite nejakým ekologickejším spôsobom. A čo ty a sekače? Chodím inak do second handov. Aj tuto je jeden výborný, taký vintage obchodík, okay. Vintage. Tak tam celkom nakupujeme, ale potom z druhej ruky na internete. Fest dobré alebo vintage. Ja chodím tam, ako je na meste Františkánov, tak tam do toho sekaču. Oh shit, 30 stupňov. A koľko je tady? A potom... A 20. Z hlavy. Tak to v pohode ešte. Sorry, ale z hlavy, no. Nemíňaj litre na fast fashion. ČSOB ti pri založení fan účtu prispieje 30 eur napríklad na zodpovedné obliekanie. Navyše môžeš získať až 15 eur za investovanie aj do spoločensky zodpovedných fondov. Čaute, vidíme sa pri ďalšej ankete a ty nám napíš do komentára svoj tip na slow fashion značku Sekáč alebo dizajnera, ktorého máš rád. A půl litru vody na jednu věc, možná na 10 000 kusů toho jednoho druhu, ale nie na jeden kus. Toľko z prostostí v jednom videu, takže pre celé Slovensko minulý Atlantický oceán. Prečo? No ale jako Marek se v tom asi vyzná, ale ty pičo. Marek je multimilionář.